si svoj čas s nami. Ja ti želám veľa šťastia a zdravia, lásky a Božia požehnania. Vítajte s nami doradní, prvý, druhý a tretí krát. Môžete sa im niečo ešte pomyšľať. Ľubo s nami, chlapičku, dopoďme sa na klon. Raz, dva, tri, to máš ešte, aby týchto si nečakal. A my ešte budeme hrať s tými starčekmi. Tak, tento kolácky podľubík ti pripomína tento krásny koncert, tvoj narodiny, máš tam všetky tie CDčka, DVDčka, politro, tu sme ti vypili, prepáč. A ty si si nevšimol, že ja som ti dnes vystrojil lotrovinu, pretože ty to svietiš, aj púšťaš ten dým a mne ten dým strašne išiel. Ty ho vypíjal. Nie, on ti ho vypol, ja som ti ho vypol. Tak, blahoželáme, pekne sa postav. Čo by si chcel ešte niečo povedať, možno poďakovať, alebo aké želanie máš predsa za tie do ďalšie 30. Ja budem rád, keď budem spolupracovať s takými ľuďmi, ako ste vy, lebo robím, alebo teda na trhu som s pódiami, so strechami už 20 rokov, ale svietim viac akcií, viac interpretov, ktorých nebudem tu menovať, ale som rád, že práve svietim vaše koncerty. Ste úžasní ľudia. Ďakujeme pekne, blahoželáme. Jedna súkromná otázka. Pred koncertom si si nešiahol jednu, dva, lebo ti tak svietia očka ako iskry. Nie, to som sa ja tak nárokom osvietil, aby ma lepšie videli. Blahoželáme, krásne 50 minúti pravi Kolárovci. Buď zdraví, ďakujeme za spoluprácu. A nasledujúca pieseň, goránska hymna pre novopasovaného Robka Klinku zo Sebe chlebov. A pre vás všetkých, ktorí chodíte, pozývame na stretnutie Goráľov v Pieniach 2023. Určite áno, všetko.